Așa. Ukazuje na dnešnú situáciu v modernom svete a na aktuálne dianie a problémy spoločnosti, na samovraždy kvôli často jednoduchým problémom. Tento dávny mystický príbeh sa odohráva v čarosvete, kde vládnu štyria čarodeji, ktorí sa ako živli zeme starajú o rovnováhu. Po rade odhalení a násilnostiach páchaných cez masmédium nazývané Čaronet vyvrcholili znepokojivé udalosti, až klan čarodejníc FBI uvalil kliatbu Akta Sopa na Čaronet. A tak svet populárnej hudby skončil a s ním nastala cenzúra. Navzdory tomu jedno staré bookfaceové proroctvo hovorí, že štyri žíly musia nájsť superhlas čarosveta, aby oslobodili princeznú Abmegalov zaspievaním superhlasu pri veži, s ktorou je spätá kliatba Akta Sopa. Po jej oslobodení v čarosvete nastane rovnováha. Ubehol nejaký ten piatok, čo princezná Anonymous sama na rieke, na rieka za hudbou. A dnešný nie je výnimkou. Tak veľmi mi chýba. Tak veľmi, prečo? Prečo práve ona? Populárna hudba. Vzali mi všetko. Všetko! Ešte aj plagáty v tými časopisoch. Princezná, prečo sa tak trápiš a opúšťaš? Tak toto nemôže ísť na veky, či? A zda má tento svet zmysel bez mojej hudby? Ešte, že som si nazbierala tie zelené mochotrávky, ktoré ukončia moje trápenie. Večeru by si zabila. No, život je krásny, tak na čo si ho brať? Pozri, ja som jeden zo štyroch čarodejov, Ekobio, ktorý tvoju hudbu zachráni. Poď, vstaň, predstavím ti mojich bratov. Toto je typ čarodeja, ktorý ťa určite rozpálí. Ohňodým! Názra. Fíha, je to chlap jak hora. No škoda, že má pohľad ako rozúrený bík. Na nič. Teraz si predstavím môjho druhého najobľúbenejšieho brata. A to je Vetrich Duch. Vetrich Duch nerozpráva, za to s nami komunikuje svojimi vetrami. Myslím si, že sa snaží niečo povedať. A teraz ti predstavím môjho najobľúbenejšieho brata. A to je Vodomil. Vodomil na všetkých umýva a hasí nám smer. Je to proste pán. To je pán, nie sú pán. Som zahasil. Petržel má 46 rokov a narodil sa v dedine Hybo.
čarodej. Daj beat. Počuj, zmizni poďa sa hodíme, daj koľko translátera repruje psi ako ty. Mižo vednosť len, už len kvôli menu, ne? Čo, ak je to mrkva? Mižo, mrkva. No, tak, ako druhé poradí, je to 22-ročný David Zgeta, a.k.a. David Bug. Poprosím hudbu. Čo sa deje, čo sa deje, prečo sa mi každý smeje, čo sa deje, čo sa deje, kam už toto celé speje. Dobre, stop, stop, stačí úplne, dobre, dosť, dosť. Ja viem asi, kam to speje. To je snad sen. Tretí finalista sa volá Kurt Combine, má 34 až 37 rokov a žije v posade Rakenova Bilbao. Ty to je fakt za vážny zločin proti prírode? Viete čo? Poďme domov. Poďme.